Máš? Tie sú rozličné. Aké druhy plameňa si môžeme nastaviť? Malinko si otvoríme štvrtobrátky ventil acetylenový. Kyslíkový. Hodíme si iskru a zapalíme si plameň. Pri zváraní používame plameň veľkosti strednej. Ani plameň malý, ani veľký. A neutrálny. Neutrálny je tu správny pomer acetylen 1,1 dielu ku 1 dielu kyslíka. Plameň neutrálny. Toto je plameň oxidačný. Prebytok kyslík. Plameň karburačný, prebytok acetylenu. Podľa veľkosti plameň malý. Malý plameň, že vysoký stínov je malý. A nakoniec to bude plameň veľký, plameň ostrý. To je najväčší plameň. Stane sa niekedy, že keď ten zvárač zvára, mu ten plameň do toho horaku spätne vojde, spätne šľahne. Že mu nehovorí takto vonku, ale že mu hovorí vo vnútri. Reaguje, ihne zavre. Acetylen, kyslík, ochladíme v nádobe s vodou a kyslíkom prefúkneme. To je kvôli bezpečnosti, že musíme, keď nám horí ten plameň od tej špičky po tie ventily, tam musíme ten plameň zastaviť. Keď to nesihneme, kam potom ten plameň prejde? Do hadice až k tej poiske. A tá poiska potom ten plameň zastaví. Tuto sa pekne postavte za mňa a chrbát. Ukážeme si ako zvar, vodorovný kutový zvar. Materiál spodný, vrchný zličujeme. Kolmo, ako zvárame? Zvárame dopredu. Pravá zvára z pravej strany do ľavej. Ľava, opačne, z ľavej strany do pravej. Najskôr si zavaríme stehy na pravej, na ľavej. No, dajte si ochranné okuliare. Nahrejeme si jedno miesto. Nastavíme hrany. Materiál základný sa zmieša s prídavným.
Je to tajný spôsob. Zvárame po dĺžke celej. Pravá doľava. Materiál je horúci, zoberieme si ešte, otočíme si to. A zvárame zase z druhej strany. Pravá doľava. Vzdialenosť špičky plameňa je od toho zvaru 2-4 mm, to je tu. Prečo, čo poviete? Najvyššia teplota. Tu je väčšia, ešte väčšia. Najvyššia je tu, áno? Keď máme tyčky krátke, už nás pália prsty, tak si ich nadvalíme. Položíme na tehlu, sebe, natavíme, takto si to nadvalíme a zase zvárame. Keď chceme prameň zastaviť, na škole acetylén, kyslík, ochladíme. Na dobe s vodou chvíľku počkáme a prefúkneme. Je to kvôli bezpečnosti, lebo my keď ten plameň zavrieme, nám môže horieť čo? Vo vnútri. My to nevidíme. Áno? Aj takto, keď si to ochladíme a prefúkneme, zistíme, že to je v poriadku. Samotný už zvárok si ochladíme v nádobe s vodou. A takou vizuálnou kontrolou si zvár hodnotíme. Áno, že keď si takto prejdem prstom po tej husenke, musí byť ten zvár rovný. Rovnaká šírka tej husenky, rovnomernosť zrezu. Áno, šírka sa rovná výške. Vtedy je ten zvár aký? No, pevný. Lebo keď zvárame, snažíme sa, aby bol ten zvár čo najpevnejší. Rýchlosť zvárania musí byť pravidelná. Nemôže ísť rýchlejšie, pomalšie. Taká správna rýchlosť stredná, že sa ani neponáhľam, ani nedem pomalu.